Žijem tu už 10 rokov v tomto dome. Predtým som býval v Košiciach, kúpili sme domček a 10 rokov som tu na trvalom pobyte. Živím sa umeleckým drotárstvom, konkrétne vyrábam drôtené figurky a obrázky z drotu, tie potom predávam do obchodíkov alebo na jarmoky a posledné roky som začal robiť aj lektora, pracujem s deťmi cez letné prázdniny v remeselných dielniach. Tak tejto práci sa už venujem takmer 20 rokov. A predtým to bolo intenzívnejšie, odkedy viac som vyrábal, odkedy žijem na dedine, tak je aj viac práce okolo domu, aj už nie je pre mňa tak nutné až toľko veľa peňazí zarobiť. A takže rozdeľujem prácu v dielni medzi prácou na záhrade a okolo zvieratiek a tak ďalej. V živote je pre mňa dôležité taká osobná moja spokojnosť, ale to samozrejme zahŕňa viacej veci, lebo myslím si, že keď ja som spokojný a šťastný v živote, tak okolo seba môžem šíriť ten pocit svoj a tým pádom aj ľudia okolo mňa budú, hádam, trošku šťastnejší a spokojnejší ako v mojej prítomnosti. No a samozrejme sloboda osobná, tak tá je veľmi dôležitá. Šťastným alebo spokojným ma robí vlastne celý ten môj život, dá sa povedať, že mal som také šťastie, že tak som si to vedel zariadiť, pretože nepotrebujem veľké veci okolo mňa. Teraz som tu veľmi spokojný a šťastný, máme svoj domček, máme záhradku, pestujeme zeleninku, ovocie a čokoľvek, akákoľvek drobnosť, aj keď je vonku napríklad hmla, teraz je november, niekedy je veľká hmla vonku a idem sa prejsť na násyp a je to nádherné, jak sa prevaluje tá hmla a jak upadávajú listie, je tu jeseň, takže čokoľvek drobnosti. A sűrű, rácsos ablak rajta, a közelében kerek márványasztal, a sej gyászlevele rajta. Gyászlevele rajta, de nincsen, aki elolvassa, de van szeretőm, 18 éves lány, sej, aki elolvassa, na-na-na. Trápi ma v živote, alebo som skôr z toho smutný, že človek nedokáže tu na tej krásnej zemi žiť spokojne, ale robí také hlúposti, aké robí, však vidíme to okolo seba. Takže tým, že ničíme planetu, zabíjame sa navzájom,
tak z toho som smutný. Tak neviem, či to človek niekedy dokáže preklenúť, že nebude takéto škaredé veci robiť, ale napriek tomu žijem rád. V živote by som ešte chcel dosiahnuť skôr také svoje osobné vnútorné naplnenie. Netýka sa to ani vonkajšieho materiálneho, ale chcel by som rozvíjať tie svoje ľudské hodnoty, ktoré každý človek má v sebe, až tak, ako sa len dá.